spotrebiteľov v digitálnom prostredí. Dôvera spotrebiteľov je veľmi dôležitým faktorom, pretože napriek tomu, že existuje jednotný trh a spotrebitelia majú k dispozícii informačné technológie, doteraz len veľmi malé percento spotrebiteľov nakupuje produkty a služby cezhranične. Tak Zitka ze začátku nechtěla být členem toho našeho výboru, chtěla pracovat v tom regionálním výboru, protože byla architektka a zkušená komunální politička a ona měla velké slovo v několika důležitých zprávách, jednak o uvádění výrobku na trh, potom to byla standardizace vlastně těch některých výrobků a teď naposled vím, že byla nesmírně ceněnou stínovou zpravodajkou pro zprávu o uvádění stavebních materiálů na evropském trhu a tam mohla zúročit ty své znalosti architektky, zkušenosti a zároveň hlubokou znalost fungování principů vnitřního trhu. Navíc jsme si strašně dobře rozuměli i v oblasti ochrany spotřebitele a já jsem Zitu mám strašně ráda, protože ona je lidsky strašně upřímný, pracovitý člověk. C'est son travail très sérieux. Elle travaille extraordinairement bien au groupe pour la protection des consommateurs et aussi pour l'Europe. C'est une vraie Européenne. Kedy sa matky, prípadne otcovia, naplno venujú svojmu dieťaťu minimálne vo výške 50% príjmu. Čas materstva a rodičovstva je v jazyku zákona formulovaný stále ako dovolenka, napriek tomu, že nielen matky, ale aj psychológovia, lekári, sociológovia a mnohí ďalší odborníci súhlasia s rodičmi v tom, že na materskej a rodičovskej dovolenke v žiadnom prípade nejde o dovolenku. Zita Pleštinska ist eine der mit Abstand fleißigsten Abgeordneten hier im Parlament. Sie spricht sehr oft, sie stellt viele Fragen, sie ist immer präsent. Sie macht die wirkliche Abgeordnetenarbeit. Poznám Zitu Pleštinskú od prvého dňa, pomohla mi je už veľmi, kedy som sa začala učiť po slovensky. Je to veľmi kompetentná pani a veľmi pekná žena. A je mojou dobrou priateľkou a myslím, že robí veľmi dobrú prácu pre Slovensko. Na tento účel by mohli byť v regiónoch využité aj štrukturálne fondy. Zita Pleštinská, môžem povedať, ako vedúci slovenskej 8-člennej delegácii pri EPP-ED a bola je našou najaktívnejšou poslankyňou. Slovensko bolo prvé, najlepšie zo všetkých 27 členských štátov a Zita bola najlepšia medzi najlepšími. Takže pracovitá, disciplinovaná, veľmi obľúbená, svojím mimoriadnym talentom na spev si získala veľa priaznencov. Čo sa mi veľmi páči, urobila obrovský pokrok v angličtine, pretože viete, že v kuloároch politika sa nedá robiť a som pyšný na ňu ako na členku SDK-UDS. Zita hat auf einem meiner Geburtstage gesungen. Sie ist eine wunderbare Sängerin und alle waren begeistert. Sie ist ein sehr sympathischer Mensch und sie arbeitet sehr gut und diese Verbindung, gut zu singen, sympathisch zu sein und intensiv für die Einigung Europas zu arbeiten, das ist wirklich fast perfekt. Sie war und ist eine hervorragende Botschafterin für die Slowakei. Z Európskeho fondu Solidarity dostane 5,6 milióna eur na obnovenie novembrovou výchrycou zničených lesov vo Vysokých Tatrách. Je to završenie iniciatívy Slovákov, ktorá sa rozbehla s organizovaním výstavy o Tatrách v Štrasburgu. She is the real MEP. She promoted Slovakia everywhere and tell what is your country and how beautiful is your country. And I have to say that Zita is the real representative of Slovakia. Very nice lady. Zitka Pleštinská bola veľmi aktívnou poslankyňou v rámci našej 14-ky. Je klasickým príkladom ženy, aktívnej ženy, ktorá prišla do Európskeho parlamentu vlastne nie z vysokej politiky, ale bola primátorka mesta a vlastne osvedčila svoje politické kvality až tu v Európskom parlamente. Vždy mala snahu o kompromis, pretože spolu sme sa snažili hľadať veci, ktoré vyhovujú a ktoré sú dobré pre Slovensko. Súčasné
vnútropolitické turbulencie na Ukrajine oslabili jej vyjednávaciu pozíciu. Avšak treba ich vnímať ako súčasť demokratického procesu. Hlavnou prioritou ukrajinskej zahraničnej politiky zostáva naďalej integrácia do EÚ. Vítam správu kolegu Zbigniewa Zaleského, ktorá prináša množstvo podnetov a poukazuje na úspechy, które Ukrajina dosiahla po oranżowej rewolucji. Zita Pleszczyńska jest człowiekiem, który przynosi wiele serca i pasji do polityki. Jej zaangażowanie w sprawy ukraińskie jest bardzo ważne, dlatego że Słowacja jest sąsiadem Ukrainy. Polska, Słowacja, Węgry i Rumunia również mają wyjątkowy obowiązek, aby ten kraj przybliżać do Unii Europejskiej. Zita Pleszczyńska robi coś, czego ja na przykład nie potrafię zrobić. Ona wywołuje wiele ciepła, wiele pasji. Nie mam wątpliwości, że gdyby nie zaangażowanie Zity Pleszczyńskiej, jej praca na rzecz przyznania Aleksandrowi Milinkiewiczowi Nagrody Sacharowa, Aleksander nigdy pewnie by tej nagrody nie dostał. Przede wszystkim z Zytą staraliśmy się, żeby uhonorować tych, którzy walczą o wolność na Białorusi i staraliśmy się robić wszystko, żeby Białoruś była bliżej Europy, tak jak nasze kraje, nasze państwa już są. Bezpečnostné zložky proti pokojným bieloruským občanom bude podobne ako historická sviečková manifestácia 25. marca 1988 začiatkom konca totality aj v Bielorusku. Zavedenie eura na Slovensku je ďalším historickým krokom v procese európskej integrácie, keďže euro predstavuje dôležitý symbol odstránenia bariér a zbližovania Európanov. I will remember the first time I came to this parliament. We both come from new countries. I come from Malta, she comes from Slovakia. The first time was in this very right building here. It was like going to school for the first time because we didn't know where to go. And when I was chosen as a rapporteur for Slovakia's entry into the European Union, Zita was crucial for me because I needed some advice on the Slovaks economy, on the Slovaks NGOs and on the Slovaks people themselves. And the first euro coins were given to me by Zita herself. Kritérií monitorovania ekonomickej stability Slovenska. Slovensko spĺňa všetky maastrichtské kritériá, ktoré sú podmienkou na prijatie eura. Te 5 lat z panią poseł Zytą Pleszczyńską było czasem wspaniałym. Osoba o wielkim sercu, o wielkiej pogodzie ducha, osoba niezwykle czuła na potrzeby i problemy ludzi, osoba bardzo rozmodlona, osoba też o wielu talentach, która przepięknie śpiewała i uświetniała każde nasze spotkanie, każdą mszą świętą. Osoba, której się nie zapomina i do której się chętnie wraca. Pues conozco muy bien a la señora Pleszczyńska, también la conozco de la plataforma Facebook, también somos amigos de ahí y siempre ha sido muy simpática con el personal, con nosotros, siempre sonriente y lo pasamos siempre muy bien cuando viene al Parlamento. Odkedy pani Pleštínská bola ako zvolená do Európskeho parlamentu, som ju spoznala a hneď náš kontakt bol fantasticky dobrý, veľmi priateľský a profesionálne už ani nehovoriac o tom a dokonca bol tak dobrý profesionálny, že stali sme sa priateľmi. A musím naozaj pochváliť pani Pleštinskú, ktorá má tuto v parlamente, môžem oficiálne povedať, veľmi dobrú medzinárodnú imidž a veľmi pozdvihla imidž Slovenska všeobecne.